Ahojte ľudkovia, takže tu je Rado a zdravím vás pri tomto videu. Takže toto videjko bude také, dá sa povedať, úplne iné, ako by malo normálne byť, pretože normálne video zvykneme dať o goučku alebo niečo tam podobnou. Tu na to bude úplne, ale úplne iné a ukážeme si niečo toho štýlu, ako si treba zarobiť, aj keď nie veľa, alebo dá sa povedať, že dá sa aj veľa z tohto štýlu, ale dá sa aspoň dostať do plusu z nejakého fakt minimálneho počtu peňazí, ktoré máme napríklad na také gambling stránke. Ľudia, na začiatok by som vám chcel povedať, že ak tých peňazí nemáte veľa, alebo keď tie skiny nemáte až toľko, že by ste tam dali do tej stránky, tak použite môj free kód, ktorý bude v popisku videa, a ten free kód je na to, aby keď na to kliknete, proste prihlásite sa na stránku, tak máte nejakých tých 300, dá sa povedať 30 centov nejaké free, takže môžete to odštartovať od tých 30 centov. Poďme si ukázať to, ako nejakým spôsobom, aj keď pomaly, ale ako určite nadobudneme nejaké tie peniaze na tej rulete. Takže v prvom rade začneme tým, že máme nejakých 10, môžeme vidieť, že máme nejakú desiatku, to znamená, že máme nejakých 10 eur k tomu, aby sme začali gambliť a aby sme začali v podstate nejakým spôsobom vyhrávať. Ja tu mám tých 10 eur dobitých, pretože to mi dobíja ten admin a tam mám v podstate partnerstvo so stránkou, takže tak. No a ukážeme si to, ako sa dostať z desiatky, trvať na nejakú vyššiu sumu, uvidíme, pokoľko sa nám to podarí a hlavne chcem vám povedať ako. Takže podávajte štýlu dvojnásobného, to znamená, že keď prehráte jeden bet, tak dáte druhý, ale dáte to dvojnásobne väčší ten bet, aby ste sa dostali do toho istého štádia peňazí, alebo aby ste ešte aj prekročili, to znamená, že aby ste stále boli v nejakým spôsobom v pluse. Poďme si ukázať ako. Takže máme desiatku, okay. Chceme sa dostať do nejakého plusu, ale keďže vieme proste, že to nie je nejaký strašne veľký peniaz, tak začneme proste malými peniazmi. Skúsime si dať tam nejakých trebárs, čo ja viem, dáme si tam 10 centov, ok? Takže 0,10 a dáme teda na trebárs na takú červenú, ok? Keď dáme na červenú, tak môžeme vidieť, že už nám to tu nejakým spôsobom ukazuje, že sme na to dali 0,10 centov a skúsime, že či nám tá čierna proste nejakým spôsobom padne. Takže modlíme sa, aby padla čierna. Ak tá čierna nepadne, tak to zdvojnásobíme, takže dáme 0,20, potom dáme 0,40, 0,80 a tým pádom máme nejakú tú šancu, aby tá čierna už konečne padla. A keď chcete byť ešte viacej safe, tak dávate proste čierna, červená, čierna, červená a nemala by tá stránka vám robiť na schvál, že by tam malo byť trebárs v tej rulete by sa mali vyžrebovať čísla čierna, červená, čierna, červená, tak ako vy to presne nedávate. Takže dali sme na čiernu a môžete vidieť, že s nám tá čierna padla. Oh my god. Takže sme 10 centov v puse, ľudia. Keď chceme ísť ďalšie centíky do plusu, tak ideme opäť tú istú dávku a dáme 0,10 centov a dáme trebárs na červenú, ok? Poďme dávať, že čierna, červená, čierna, červená, čierna, červená a skúsime, či nám to vyjde, ok? Takže 10 centíkov sme tam dali ďalších a uvidíme, že či budeme v pluse 20 centov a uvidíme, že či nám tam tých 20 centov fakt pridá. Takže poďme sa na to pozrieť ako. Čakáme na to, že kým dojde tých 30 centov toho rollingu a pozeráme, že už to pôjde a už sa to roluje. Prehrali sme, lebo padla čierna. No a teraz urobíme ten štýl toho dvojnásobného použitia tých coinov. Takže dáme 0,20, takže dáme 20 centíkov a dáme teda na čiernu. Keď padla tá čierna, dáme 0,20 centíkov na čiernu. A tým pádom, keď teraz vyhráme, tak sa dostaneme do plusu o 10 centov, keďže sme to, dá sa povedať, nejak preleteli tú sumu prehraných. OK? Táto stránka je dosť taká, že sa niekedy zvykne byť, že proste je tam train treba z 10 čiernych alebo 6 červených, preto by som dával, že najprv červená, čierna, červená, čierna a máme väčšiu pravdepodobnosť vyhrať, ako keby že sme dávali na jednu farbu stále. Takže šup, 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 šup a už sa to točí, už sme tu navrhovali, sme 20 centov na čierno, uvidieť, či nám to vyjde a je to tak! Je to tak, takže vyšlo nám 20 centov a už sme v nejakom pluse proste 10,2, to znamená, že sme presne 20 centov v pluse. Dostaneme sa aspoň eurko do plusa, aby sme ukázali, ako sa to robí, alebo ako sa to zvykne robiť. Teraz, keďže máme 0,20 centov a povedzme si, že no a teraz to ideme risknúť a teraz ideme skúsiť vyhrať niečo viac, tak dáme 0,20 centov, ok? Na to, že by sme sa proste nejakým rýchlejším tempom posunuli hore. Ale keď sa vám to chce dávať aj po 1,10 centov, dávajte, máte to viacej úspornejšie a viacej safe proste a viacej percentuálne proste to máte, že môžete vyhrať, ako keby ste dávali
dávali na proste nejakým euro alebo tak. Takže dali sme 20 centov, sme dali na červenú. Modlíme sa, červená, poď, ty si naša a tak sa i stalo. Vyhrali sme na červenej, to znamená, že máme 40 centov máme v podstate k dobru a už sme sa nejakým spôsobom dostali do tých výšin a som strašne šťastný. Teraz ideme opäť na 0,20, pretože mňa osobne, mňa nudí vsádzať na, čo ja viem, na... Fakt desiatky a peťky ma snaží, ma nudí vsádzať, ale fakt hovorím, že ak chcete proste, ak máte toľko trpezlivosti na to, tak kľudne to takto dajte a verím, že sa vám to určite niekedy podarí. Takže 0,20 a dáme to na červenú, ok, zase na červenú, proste dávam to len tak random, uvidíme, že či sa do niečoho typneme, či nie. Takže 0,20 centov, budeme 20 centov v puse. A bohužiaľ prehrávame na čiernej, tá čierna je riadna, ale riadna blba. Blba, takže dáme 0,40 proste, musíme dať 0,40 centov dáme, ok? 0,40 centov dáme na to, že padne, dáme červenú opäť a musíme sa dostať do plusu, keď to budeme takto zdvojnásobovať. Skúsime, či to bude fungovať, ok ľudia? Skúsime, či to bude fungovať. Bože, to je normálne stresu, ja som celý spotený, pretože mám webku. To bolo vtipné, aj. Dobre, nevadí, poďme, 40 centov je tam hodených a vyhrávame, na čo sme dali? Na červenú, červená vyhráva, výborne, takže sme 10,6. Už nám treba len 400 centov na to, aby sme boli treba z euro v pluse a mohli si vydrávnuť nejaký strašne pekný skin za 1 euro. Yes, to je neskutočné. Takže dáme zase 0,20, alebo viete čo? Dáme 0,20, aby to bolo úspornejšie, takže dáme teraz na, keď išlo červená, bude zase čierna podľa mňa, hej, dáme na čiernu 0,20 centov, keď nebude, tak dáme opäť na čiernu, ale dáme mi 0,40, takže pome, napijem sa vodičky, lebo mi je teplúčko, dobre, kokos, ja mám len tú dnu v obývačke, to slnko, ja si nemôžem pomôcť, ale tieto letné mesiace sú strašne zle, ja to nemám rád. Pome, čierna a čierna je tam, my sme vyhrali ľudia a máme tým pádom 10,8, takto sa mi ešte nedarilo ani na streame, proste BTF. No a posledná 20 centovka na to, aby sme sa dostali euro do plusu. Dáme, čo ja viem. Dáme na dvojku, ok? Dáme na dvojku. Či dáme na červenú, teda pardon, ja koktám, ale tak viete to, keď môj pod váži viacej ako ja, hej, to bola celkom logická veta, ale tak je to tak, proste je mi teplo a tak to aj bude, celé leto, tak. Dobre, nevadí, 0,20 centov na červenú a uvidíme, či sa nám pošťastí náš systém vyhrávania, uvidíme, že či sme sa dostali do plusu a pome. A červená bude naša, a červená to dá, poď, červená. A je to tam ľudia, sme presne euro v pluse a keď chceme zafrajerovať a keď vidíme treba, že je tu červená, tak dáme teraz 11 dolárov na čiernu a sme v pluse, prosím vás pekne, 22 eur. Pozrite sa, že to bude určite fungovať, pozrite sa, ja tomu verím a ja myslím, že to aj takto bude proste, lebo táto stránka mám veľmi rada a z tejto stránky som si videl už fakt veľa skinov, ale to len preto, že mám partnerstvo. Ľudia, fakt vaše vlastné skiny tam nedávajte na tú stránku, pretože prehráte to určite. Aj keď niečo vyhráte, tak možno vyhráte strašné minimum, alebo vyhráte treba 200, potom vás tu bude ťahať do ďalších betov a tie už prehráte. Takže dal som tam 20, teda 11 som dal na čiernu a čierna tam bude, pretože Rado to cíti a Rado vie, ako na tejto stránke to chodí a je to tak, je tam čierna. A vidíte, už môžeme vyťahnuť nejaký ten 22 eurový skin, ale opäť vidíme, že ten tréning vyzerá byť celkom dobrý, ale... Teraz sme porušili naše pravidlo proste zdvojnásobovania a ideme zase na červenú, lebo možno, že sa to stane a možno nie, alebo dáme na čiernu, prečo nie, 22 eur na čiernu, lebo Rado má taký cítiak, že sa dostal do plusu a že vyhrá nejakých tých trebárs 44 eur, pomer Rado, vyhrá si 44 eur, ja ti verím, ale ja si verím aj sám, pretože v tomto to je fakt jedno miesto, kde ja sa nezvyknem mýliť a kde to fakt je, že random. Yes! Je to tu, čierna, takže máme 44 eur a môžeme teraz spokojne odísť z tejto stránky tým, že si vydrámneme nejaký item alebo niečo podobné.
Ale keďže šťastie sa mi strašne lepí na pety, keďže mám tam fakt toho šťastia veľmi, veľmi veľa a cítim, že to tentokrát bude train čiernej, tak dáme 44 na čiernu a môžeme sa spoločne pozrieť, že skoro všetko sme tipli dobre, tak poďme sa teda pozrieť, že či tipneme aj tých 44 dobre a že či sa vám to podarí vyhrať. Podľa mojich takých skúseností ruletových a podľa toho, že ako ja som pregamblený proste, áno, je, prehral som toho dosť na gamblingu, ale to nevadí proste, ja späť sa to vyhrá niekedy v živote, možno, že budem mať viacej lásky. No a poďme, čierna je dávaj! Dobre, ďakujem, že ste si pozreli toto video, fakt nemám chuť dneska už fakt nič robiť, proste som smutný, prehral som všetko, mám nulu, čaute. Ľudia, toto je presne gambling, toto, negamblite, prosím, podáte tam viacej ako ste chceli, myslíte, že vyhráte a v skutočnosti nevyhráte nič. Ale nejakým tým štýlom, o tých 10 centov, ak sa dá fakt dostať do nejakého plusu. Ale zapamätajte si, že aj ten plus niekedy prehráte. Takže majte sa dobre, ďakujem, že ste si pozreli toto videjko a vidíme sa na streame. Niekedy buď večer, lebo cez deň sa mi fakt nechce streamovať, keďže je takto horúco. Majte sa dobre, čaute a prajem vám príjemný zvyšok.